Modul webovej stránky. Modul Smarticle vám pomôže vytvoriť vlastnú webovú stránku, do ktorej môžete integrovať archívy časopisov a predajne, ako aj vytvárať nové podstránky pre komplexné webové prostredie. Ak chcete vytvoriť novú webovú stránku, aktivujte príslušný modul v backende aplikácie Smarticle. Nastavenia menu. V bielom menu vyberte položku Nastavenia menu a aktivujte prepínač Stav aktivácie. Nahrajte vlastný obrázok loga, ktorý sa bude zobrazovať v ľavom hornom rohu webovej stránky. Môžete tiež pridať vlastný indikátor načítania, ktorý nahradí predvolený indikátor načítania Smarticle. Prepojené názvy. V prípade, že chcete vytvoriť prepojené názvy, môžete ich prepojiť s inými názvami. Ďalšie tituly časopisov môžete prepojiť začárknutím políčka požadovanej skupiny titulov v časti Prepojené tituly. V časti menu Ponuka môžete zmeniť názov každej karty zobrazenej na webovej stránke a tiež vybrať domovskú stránku. Pomocou šípok nahor a nadol môžete nastaviť poradie kariet. Záložky, články a archív sú vždy súčasťou webovej stránky, ale môžete pridať aj jednu z vašich výkladov alebo vytvoriť nové stránky. Nové stránky môžete vytvoriť v bočnom menu v aplikácii Smarticle, zobraziť ich ako URL z inej webovej stránky v iframe alebo ich prepojiť s jedným z vašich ďalších titulov časopisu. Všetky vykonané zmeny si môžete pozrieť naživo kliknutím na druhú možnosť ponuky Preview. Stránky. Ak chcete vytvoriť vlastné stránky alebo karty pre svoju webovú lokalitu, vyberte položku stránky a kliknite na ikonu plus vedľa položky Vytvoriť stránku. Otvorí sa nástroj na úpravu stránok, ktorý vám umožní vložiť váš obsah, napríklad text, video, obrázky, tabuľky a adresy URL. K dispozícii sú všetky klasické nástroje na tvorbu webových stránok. Stránku môžete ďalej prispôsobiť pomocou vlastného kódu HTML kliknutím na ikonu Zmeniť režim. Tip. Obsah HTML môžete skopírovať zo svojej starej webovej stránky a vložiť ho sem. Takto stačí vykonať len niekoľko úprav a znovu vytvoríte rovnakú stránku. Kliknutím na ikonu oka zobrazte náhľad stránky a potom uložte svoje zmeny. Ak chcete novovytvorenú stránku pridať na svoju webovú stránku, vráťte sa do nastavení ponuky, prejdite nadol a kliknite na položku Pridať stránku.